No. Pridaj plno. Na plno! Práve ide ťažko. Ukáž zuby, ukáž zuby. Nevieš ubrať? Čo? Zápästie dopredu. Ja idem takto. No, Môžem ja kamerovať? Ale... teraz si bol. Počkaj, teraz si bola ty, hej. Dobre, nebudeš. Teba nenafilmujem. Idem jazdiť. To je najbližšie? Ako? To je ešte bližšie, ešte najbližšie. Ty, to je ja to mi zachytili. Aha. Vyšla, ide peši. To je sama. Ja neviem. Nedrgajte ma o mňa. No to... Kto to bol taký drzý, že do mňa? Ja. A kde je? Tamto. Kde šla? Čo spravila? Neviem, ale je vypala. Ty si dobre vieš? Ako... Ešte najbližšie. Svetlo zapla. A či... Vypni svetlo! Á, to či mu zapla? Tam má všetko. Brzdi, svetlo si zapla! Svetlo si zapla! Poď otočiť sa ide. Svetlo si zapla. A sa kýra plápaťa. Nechaj taj! Nechaj taj! Počúvaj, ty Antónia jedna. Ty musíš tú ruku pustiť. Čilku, môžem ja kamerovať? Aha, to takto dopredu? No, dopredu vrátiť. A vtedy zastane. A takto dozadu? Dozadu pridávaš. A ja som kľúčik vypla, a prečo mi nejde potom naštartujem? Pozor, pozor. Počkaj, ty si bol teraz, nie? Jedu. Hej. Čilku, jak si vidieť? Ako chytro dobehnem. Ukraj si, Silko. No dobre, nie je tam. Ty kokso? Taká malá, že? No, teď sa vie bicyklovať. Čo to za opica tu nám vyskakuje? Čo mi to za... Osino, pozeraj, ako pôjdem ja. Teraz sú skútri. Je sem tam bočný vietor. No. Tak ja idem po tebe. Teraz ide Paťo, potom ja, potom... Nie, on už bol. A teraz kto ide? Zabrzdi. Ja. Zabrzdi. Idem ja teraz. Zabrzdi.
Teraz ide Dávid a potom ja, tak na mňa pozeraj. No ešte ide táto. No. Ako za to? Ako sa volá? Patricia, nezavádzaj, no. Čo je? No, to je to fajčenie? Nevyhováraj sa, hej. Je to behanie. A to má aj rýchlosť, či iba jedno? Jedno. A ja som len si na zápas seklo. A prečo mi nejde otočím kľúčikom a už mi ide motor? A svetlo. Ej. To je Paťo, však? Áno. Áno, a tu som ja. Nie, to je Dávid, čo? Teba som už zobral. Fú. Však ráno, keď... On dáka už dávno som nevidel, som že Karneru by tam. Nie, To teda by tam. Vidíte. z Bystrice. Ančalic. Nepoznáš toho. Chceme aj tam nabehnúť. Môžeš, ale zbytočne ti to. Prečo? Lebo tam je... Tam to volá už dosť, ne? Kto ide teraz? Ja. Dávid a Volá sa dosť, ale nebudú to robiť. ty si bol teraz. Lebo sa montovali voláky si, operátora. Ale neviem, či je tam tento hantel alebo niečo iné. Môže sa pýtať, ale... Ale nedajú do toho nič. No veď hej, ale ako rýchlostný je do 2,5, ale okolo 3 nám ide. 3, hej. To je dosť. Otočka. To šlape. Niečo skočí na stránku www.amtel.sk Veď ja som to pozeral rád. a tam si nájdeš a tam... Nie je to také dobré. Brzda. Ja sa ešte budem že ako je bakterióza. Ocino, pozeraj. Aké volania, idem medzi mesta alebo do zahraničia. Keď si vrajím, že na Eurotel alebo Blacktel odvie to najvlastnejšie. Jano, riť neukazuj, ukáž pečenku, ukáž. Odokry, chytro odokry. Či sa to oplatí. Joj, to bude ono. To. Voňu. Jaro, a než doniesú tú cibulu? Na No, zdravie. samozrejme. Aké korenie ešte dávajú? Iba grilovať, Ticho, nevrav. To je tajné. Keby som to vedel, ani by som to nejedol. Som rada. Ale tento cítim, to čo mám kvet, to som dala No, poslednú a teraz mi Lebo som mala veľa masnej zimátenia. Zase ma krúti pri jedení. Každý musí vieš čo som a ja tvrdím, že len vodu pijem a že z toho priberám a teraz chytil ma pri čine. Šiška, Čo môj? usmej sa. Ešte hore hlavu. Ešte. Čo chceš hore hlavu? Naša sestra jede. Keď máš ďaleko, taniera som nie, preto ti to kričím. Však je to lepšie ako brinzové halušky. To je otázka, jesť či nie jesť? Vidíš, ty si ma na brinzové halušky volal a halušiek nikde a môj to... A brinze plno. Počúvaj. No ale pantalóny kde sú, veď sa chod obliec. Nech ťa, Aj to bude. nech ťa miná to. Dole. Je? Aj co sa sprachával. Perfektný, no. No otoč sa, aj zadok ukáž. Vítame vás na Slovensku. Moje nohavice, čo? Trošku som vyušil, ale nevadí. No čo chlapci? Počúvaj, ako dobre. Si nejaký ako taký zazjevy, opálený. Ja sa mi. A čo chlapci? Vidíte, ako to máte vyzerať? No, čo chcem? Dobrý. No už dobieháme. Dobre. Javiel! Hej, daj holo! Ty nahrávaš. Veľmi dlho to nevydržalo. Dobre, Zuzka! dopredu, utekaj, pozri sa! Dobre! Baterka mi dochádza akurát sa. Kíša! Von ho! A čo si schovaná? Ešte pred bránku! Super, tak. To už. Je.
Matuš, Matuško, kukni na mňa. Tak, teraz vyhráme. Nejde, lebo keď ja dostanem loptu, tak oni mi ju zaberia a nie. som v bránke. Dobre, ideš ty v bránke? Hej. Dobre, rukou pomaly. Rukou. Hraj, sily mu, Tak. dobre. Tak. Ako zacítime, 16 ročná? Ideme